Na hlavné námestie by sa mala už čoskoro vrátiť socha napoleonského vojaka. Obyvateľom aj návštevníkom chýba od začiatku septembra 2018, keď ju poškodili vandali. V Bratislave je 223 000 bytov v bytových a rodinných domoch. Najviac z nich, 48 600, sa nachádza v Petržalke. Hneď za ňou nasleduje Ružinov s takmer 45 000 bytmi. Nové Mesto a Staré Mesto majú približne po 24 000 bytov. Najmenej bytov je v mestských častiach Devín, a to 650, a Čunovo, kde je 480 bytov. Ružinovu priniesli v posledných dňoch rúška pre seniorov zo zmrzlinárne. Iná firma mestskej časti venovala oblečenie na prešitie na rúška. Ďalší zase značné množstvo potravín. Iní priniesli aj niekoľko paliet papierenských výrobkov. Nové Mesto dostalo darom 1500 litrov prípravku na dezinfekciu ploch a povrchov. Dezinfekciu mestská časť dala denným centrám, opatrovateľkám, školám a škôlkam, knižnici, ale aj zamestnancom úradu. Staré Mesto dostalo od Malteskej pomoci Slovensko 200 respirátorov. Určené sú pre pracovníkov senior centra, ale tiež zamestnancov mestskej časti a jej organizácií. Petržalka pokračuje v distribúcii jednorazových ochranných rúšok, ale tiež potravinových a hygienických balíčkov. Tie jej venovali jednotlivci alebo viaceré firmy. Niektoré z nich sa ušli napríklad aj miestnym dobrovoľným hasičom. Trhovisko na Mlynarovičovej ulici dnes opäť otvorilo svoje brány pre verejnosť. Na termíne sa po uvoľnení niektorých opatrení v súvislosti s novým koronavírusom dohodol miestny podnik VPS Petržalka spolu so stánkarmi a jednotlivými predajcami. Staré Mesto pripravuje revitalizáciu školskej jedálne základnej školy Milana Hodžuna pod Javorinskej ulici. Cieľom je zlepšiť nevyhovujúce priestorové možnosti na ďalšie vzdelávanie formou prednášok, besied, školení a konferencií s možnosťou cateringu. Termín znovu otvorenia prírodného areálu Kuchajda a parku Jama v Novom Meste je zatiaľ otázny. Hoci niektorí sa prikláňajú k tomu, aby sa oba areály otvorili spolu s druhou fázou uvoľňovania opatrení v súvislosti s novým koronavírusom, starosta Rudolf Kusy by bol rád, keby sa tak stalo už v 1. májový predĺžený víkend. Záhorská Bystrica prichádza s úspornými opatreniami. Od mája do konca augusta bude zamestnancom úradu a materskej a základnej školy vyplácať len 80% priemernej mzdy. Toto úsporné opatrenie sa netýka pracovníkov Ekočaty, ktorí sa aj v tomto období starajú o čistotu v obci a starostlivosť o zeleň.